pri ponuke investičného pozemku o veľkosti viac ako 15 000 metrov štvorcových na výstavbu niekoľkých rekreačných chát v blízkosti jazera Rychňava v okrese Banská Štiavnica by ste mali skutočne spozornieť. Veľkorysý pozemok sa nachádza v pokojnej rekreačnej časti, približne len 3 minúty od jazera. Jeho rozloha a lokalita dovolujú novostavby rekreačných chát. Vo vizualizácii sme vytvorili ilustračný projekt, ktorom sme pozemok rozdelili na časti, do ktorých by sa zmestilo približne 12 nových objektov. Okolí je mnoho turistických a cyklistických chodníkov, možnosti hubárčenia, samozrejme plávania, korčuľovania, ako aj lyžovania. Pozemok je vhodný ako pre súkromné účely, tak aj pre skúseného investora, ktorý dokáže podľa vlastných predstáv vytvoriť veľmi pekné rekreačné projekty.